Ondrej Horvát je pôvodom Bratislavčan, povolaním architekt, no už tretí rok vedie odbor územného rozvoja a koncepcií mesta Trnava. Odbor má na starosti urbanistický rozvoj nášho mesta tak, aby zohľadňoval demografiu, ekonomické prostredie, ale aj lokálne trendy v kontekste s aktuálnym regionálnym vývojom. Ondrej Horvá do sebe tvrdí, že je šťastný, že môže byť súčasťou šikovného týmu, ktorý robí Trnavu skvelým mestom pre život. Čo má však na našom meste a na svojej práci rád, dozviete sa v nasledujúcich minútach. Sledujte reláciu Mám Trnavu rád. Vítajte. Vítajte u nás, pán Horvat. Pekne pozdravujem. My sme v úvode spomenuli, že ste sa narodili v Bratislave, pôsobili ste v Zavare, žijete v Slovenskej Novej Vsi. Ako ste sa ocitli v Trnave? Príbeh je úplne prozaický, pretože keď sme boli s manželkou v Bratislave už nejakú dobu, tak sme počas začali zvažovať, teda, že sa rozhodneme ísť do rodinného domu, No a keďže vieme, aká je v Bratislave situácia, tak cenová, s takýmito záležitosťami, tak sme sa obzerali inde. Ja mám v Trnavskom kraji okrese Korene, po mojom dedovi, ktorý je z Horných Horešan, takže to bolo také, také, také prírodzené. No a našli sme bývanie v slovenskej Novej Vsi kde sme si rekonštruovali starý dedinský domček. A keďže ja nie som úplne ten typ, ktorý miluje dochádzanie, tak som si povedal, že pracovné príležitosti si budem hľadať, hľadať v regióne, respektíve v okolí. A bolo to také presne obdobie, keď, keď som zvažoval, že čo ďalej, aj, aj pracovne, pretože... Um, neúplne mi sedel, sedel ten vzťah architekt versus developer, kde veľakrát sa muselo robiť až príliš kompromisov a ten dopad nebol až taký výrazný na spoločnosť, ako by som si predstavoval, takže som sa začal obzerať v samozpráve. No a potom Trnava otvorila výberové konanie, ktorého som sa zúčastnil. A Podarilo sa mi ho vyhrať. Ako na vás zapôsobilo toto mesto už v čase, keď ste sem prišli prvýkrát, ale prvýkrát ako dospelý človek? Ja chápem, že keďže ste mali rodinu v Orešanoch, možno ste to mesto nejako vnímali, hej, možno ste sa tu občas ocitli, ale už keď ste mali možnosť ho navnímať a nácitiť, aký bol prvý dojem? Um, mne... Úplne sedimierka Trnavy. Je to pre ňu charakteristické a naozaj má niečo do seba. Človek, keď sa po Trnave prechádza, tak je to ideálne mesto na prechádzanie a na taký ten priamy kontakt s mestom je malé, nie, nie, nie sú veci ďaleko od seba, nemáme tu nejaké príliš vysoké, vysokú tú zástavbu, takže, takže veľmi príjemné na prvý, na prvý dojem. Tá história moja s Trnavou bola bola hlbšia, ale tak keď ste sa pýtali teraz, tak... Keď ste spomínali tú históriu, skúste prezradiť, teda, aké tie momenty z vášho života sa kedy spájali s Trnavou? No, úplne prvýkrát, keď som ju začal tak študovať ako mesto, to bolo na vysokej škole, keď sme mali na začiatku druhého ročníka, respektíve pred začiatkom, Kreslerský kurz, kde ako architekti teda sme sa učili poznávať mesto aj cez kreslenie. No a my sme, my sme bola skupina, my sme boli skupina, ktorá bola v Trnave. No a to bol vlastne intenzívny týždeň, kde sme chodili po meste a užívali si študentské časy a zachytávali mesto. Vtedy bolo úplne samozrejme iné, ešte v tých e, na prelome milénia. Takže. E, zmenilo sa v niečom zásadne, respektíve ak áno, určite teda áno, ale pozitívne alebo negatívne z vášho pohľadu? No e, pozitívne. Ja som síce architekt, ktorý dokážem vnímať e, nie len to pozlatko, ale ale človek vidí aj, aj tu, aj do, do hĺbky, takže už v tom čase bolo vidno tie kvality, napriek tomu, že nebolo to také ešte e, vynovené, nebolo to také ešte dané dokopy. kopy. E, to mesto, čiže mes, Trnava má dobrý základ už stáročia, e, no ale samozrejme, že to, ako sa mesto začalo starať samé o seba za posledné roky hlavne, tak e, to je, to je obrovský skok dopredu. Trošku zabrdneme aj k tej architektúre. Čo vás, čo vás priviedlo k tomuto odboru študijnému? No popravde otec, lebo otec bol architekt. Takže ja už som od základnej školy vedel, že budem architekt. <laughs> takže rovno zo základnej školy som išiel. Vtedy som si myslel, že to bude najlepšie. Aj myslím si, že to mi dalo strašne veľa. Som išiel na stavebnú priemyslovku. No ale tak to už bolo len také, že čakanie na to, aby som išiel na architektúru a stal sa architektom. My sme spomínali, že vediete odbor územného rozvoja v rámci Trnavy. Skúsme divákom trošku vysvetliť, čo má všetko tento odbor na starosti a čo máte, čo všetko zastrešujete v tom odbore vy. Mm, to je veľmi dobrá otázka, lebo naozaj ľudia majú veľakrát buď vôbec nevedia, alebo máme skreslenú predstavu, že, že čo robíme. Ten tým veľmi šikovných kolegov, ktorí tam sú, sa skladá z architektov, urbanistov, skladá sa z krajných architektov, skladá sa z ľudí, ktorí majú na, na, starosti technickú infraštruktúru, či už mapovanie, alebo, alebo povedzme siete. Sú tam ľudia, ktorí ktorí e, majú na starosti dopravu e, a mám pod sebou aj správu zelene, keďže to úzko súvisí s, takouto, s týl, koncepciou zelene, takže tieto, dva, tieto dve časti sú spolu, takže toto sú také týmy, ktoré tam e, pracujú. V zase sa staráme o to, aby s výhľadom na veľa rokov, alebo sme taký ten prvý tým, ktorý vidí, ako, kam by malo to mesto smerovať, povedzme, za 10, 15, 20 rokov a tými jednotlivými maličkými krokmi na dennej báze sa snažíme to tak nejak nasmerovať ešte k lepšej trnave. Keď ste nastupovali na svoju pozíciu, museli ste čeliť aj nejakým výzvam? Nebudem klamať, že to bola, bolo, bolo nové. Dostať na starosť takúto zodpovednú úlohu, krajské mesto, nádherné mesto s históriou je obrovská zodpovednosť, ale našiel som tam fungujúci tím, ja som na tejto pozícii vymienial Tomáša Guníša, ktorý išiel do súkromnej sféry. Myslím si, že máme veľmi, veľmi dobrý vzťah, sme kamaráti, takže ten prechod bol super. On mi pomáhal na začiatku pochopiť jednotlivé súvislosti, lebo keď človek je v súkromnej sfére a príde na úrad, tak niektoré veci fungujú inak, ale najprv bolo také obdobie, kedy som potreboval úplne dohrubky pochopiť, že ako niektoré procesy fungujú a samozrejme pritom analyzovať, že či sa pritom nedá niečo zlepšiť, no a to bola v zásade aj taká moja osobná úloha, že že zachovať čo je dobré a zlepšiť čo sa dá. Vy v súčasnosti ako odbor pripravujete aj medzinárodnú architektonickú alebo urbanistickú súťaž na to, ako bude vyzerať Nazvime to nová, aj keď nie úplne nová lokalita v rámci Trnavy, ako budú vyzerať prúdy. Um, čo všetko v tejto lokalite vznikne? Je to tak, je to náš momentálne najväčší projekt, ktorý pripravujeme. To bola jedna z tých vecí, ktorú, ktorú sme identifikovali v poslednom čase ako veľmi palčivú, pretože v, už od 70. rokov 20. storočia lokalita, nazývame ju Prúdy, my sme si ju tak všeobecne nazvali, že štvrť, nová štvrť, e, alebo akákoľvek bude, dúfame, že dobrá. E, bola, bola, bola naplánovaná ako rozvojová, ale v zásade do detailu nikto nemá predstavu, že čo, čo to znamená. V tejto lokalite začali investičné tlaky, čo znamená, že ľudia, ktorí tam dlhodobo mali pozemky, tak začali teda sa informovať o možnom rozvoji na, na týchto svojich pozemkoch a my sme nechceli, aby to dopadlo reaktívne, povedzme ako v niektorých iných mestách, kde dobiehajú to, čo developeri im prinesú na papiery nakreslené, že toto chcú a, a už sa to len tak pláta dokopy. E, je to obrovské územie, 140-150 hektárov, podľa toho, ako sa to, ako sa to meria, e, kde je naplánovaný aj jeden obrovský park, asi keď, sa, keď by sa to podarilo zrealizovať, bude najväčší v Trnave, 40 hektárový. E, je tam už od 70. rokov nejaké čísla plošné ukazujú, že, že tá, tá kapacita na, na, na to, koľko ľudí by tam mohlo v tejto štvrti byť, je dosť veľká na to, aby sme odignorovali naozaj tú hĺbku toho problému. Takže preto sme sa rozhodli, že OK, poďme na to úplne, úplne zodpovedne. Robila sa séria workshopov, kde sme sa pýtali naozaj strašne veľa ľudí, či už z Trnavy, alebo odborníkov aj mimo Trnavy, dokonca aj mimo Slovenska, na tému rozvoja mesta. No a pripravujeme urbanistickú súťaž, ktorá má byť vypísaná na začiatku mája a je to ako keby komplexná polifunkčná meska štvrť, že malo by tam byť všetko. Od, od bývania, po prácu, e, po zábavu, po m, vybavenosť e, školy, škôlky, e, športoviska, samozrejme zdravotné strediska, veľa bývania, parky, zeleň, dobrá doprava. Dúfame, že keď to dáme celé dokopy, alebo ten tým, ktorý zvíťazí v tej architektonickej súťaži, tak naozaj to bude kvalita. Je to aj nejako rozpazované, že čo bude prvé, čo bude následovať, aby sa možno aj ľudia vedeli pripraviť na to, že či už môžu, ak by tam niekto v budúcnosti chcel bývať, či už sa má rozhliadať po nejakých možnostiach ubytovania, alebo najskôr vznikne ten park a môžu sa na to tešiť, dajme tomu, mamičky s deťmi, rodiny, starší ľudia, kde si nájdu priestor na trávenie voľného času. No, e, situácia je taká, že táto súťaž bude podkladom na zmenu územného plánu. E, zmena územného plánu nám vytvorí ako keby len reguláciu pre toto územie, ktorá bude dávať noty tým vlastníkom pozemkov, že ako sa v tom území majú správať, čo môžu postaviť, čo kde bude, aká cesta. Takže to, to, čo ďalej sa bude s tou štvrťou diať, je to, čo ako keby sa deje kdekoľvek inde, že jednoducho sú súkromné investičné aktivity, ktoré, ktoré tam budú prebiehať. Akurát my dúfame, že tým spôsobom, ako sme k tomu pristúpili, to bude upratané a zodpovedné a v najvyššej kvalite. Nevieme povedať tým pádom, že, že kedy bude prvý dom tam postavený, lebo mesto tam má len nejakú ma, ma, malú, malú plochu hektárovú, takže my nebudeme tým hlavným hráčom v území, ale budeme to nastavovať. Našim záväzkom alebo našim úmyslom je naozaj, keď sa nám podarí dohodnúť podmienky s vlastníkmi v území, keďže dlhodobo tam je ten park, tak samozrejme mesto bere na seba tú zodpovednosť a tento park chceme rozvinúť my a určite by sme chceli, aby to bolo na začiatku celého toho procesu. Takže veríme, že výstavba alebo budovanie zelenie a zelenej infraštruktúry alebo zelenomodrej infraštruktúry tam bude možno, že ešte skôr ako, ako, tam bude prvý dom. My sme niekoľkokrát povedali, že ste vyhlásili medzinárodnú urbanistickú súťaž. Máte aj nejaké vzory možno zo zahraničia a o podobné situácie z iných miest v rámci susedných krajín alebo v rámci Európy, kde sa takéto niečo riešilo a nejakú predstavu, ako by ste boli radi, keby tie prúdy vyzerali? Situácia v každého mesta, každej krajine je špecifická. Samozrejme, že tá analytika, to, to, čo predchádza tej príprave tejto súťaže, bola hlboká. A po Európe sme hľadali príklady, čo sa dá. Je asi najlepšie zatiaľ, čo sa blíži k tomu, čo chceme, je niekoľko nemeckých projektov, kde vieme porovnávať povedzme, veľkosť alebo situáciu, situáciu v, rámci, v rámci mesta. Takže boli to hlavne nemecké príklady, ktoré nám ukázali, že ako, ako pri takýchto veľkých územiach postupovať pri tej príprave. Do akej miery bude rozhodovanie potom interaktívne, rozhodovanie o výťazovi architektonickej urbanistickej štúdie? Bude sa môcť nejakým spôsobom zapojiť verejnosť alebo bude to čisto odborne posudzovaná záležitosť? No my sme sa snažili hlavne to zadanie robiť interaktívne, čo znamená, že Nechceli sme, aby nejaký úradník od stola, hoci kto z nás by to bol, povedal, že my tam chceme toto a vy nám to v tej súťaži doneste naozaj to zadanie sa práve že tvorí na základe toho na tých workshopov tých vstupov od, od odbornej alebo laickej vernosti od, od zástupcov tretieho sektora od zástupcov kultúry, od zástupcov povedzme ľudí, čo pracujú so študentami, s dôchodcami s ohrozenými skupinami čiže tieto všetky ich know-how my, my sme dávali dokopy do toho zadania čiže už to zadanie samotné je vlastne práca a interaktívna, tak ako ste povedali, kde, e, kde sme sa snažili ten hlas trnavý vypočuť. E, Vyhodnocovanie tej súťaže bude samozrejme odborné, to už vyplýva zo štatútu aj zo zákona o verejnom obstarávaní, kde samozrejme tá porota musí byť odborná, tak aby bolo nespochybniteľné to rozhodnutie o tom výťazovi. Bude medzinárodná, môžem prezradiť, že máme potvrdené veľmi, veľmi, veľmi zvučné mená, z Holandska, z Rakúska, z Polska, z Českej republiky a zo Slovenska predbežne, zatiaľ ich nemôžem menovať, ale naozaj tí odborníci, ktorí prídu, majú obrovské, obrovské skúsenosti s touto tematikou a teda veríme, že to rozhodnutie, či už v prvom kole, to je dvojkolová súťaž, do druhého kola postupujú niekoľko najlepších tímov, ktoré ešte v nejakej debate, upravíme im zadanie alebo dáme im nejaké noty, že, že ako vylepšiť ten návrh. No a samozrejme, keď bude vyhlásený víťaz, tak ten, ten víťaz alebo ten víťazný návrh budeme prezentovať pred verejnosťou a samozrejme budeme počúvať e, hlasy alebo reakcie, ktoré na to budú, pretože víťaz e, súťaže alebo ten víťazný návrh je len podkladom na zmenu územného plánu. E, čiže ak budeme vidieť, že tam je niečo, čo veľmi rezonuje, tak ešte v tom procese medzi preklapaním tejto štúdie do územného plánu e, vieme toto zapracovať. Ak sa pozrieme aj na iné lokality v rámci Trnavy, nie len na prúdy, ktoré by mali vzniknúť v dohľadnej dobe, je v rámci Trnavy nejaké miesto, nejaká oblasť, ktorá by si podľa vás zaslúžila zvýšenú pozornosť? Celá Trnava si zaslúži pozornosť, samozrejme. Nerad by som, nerad by som hovoril, že máme nejaký zabudnutý kút. To práve že nie je tak. Naozaj na plánu mesto si môžeme pozrieť projekty, ktoré sa dejú po celom meste a my sa snažíme plošne alebo veľmi rovnomerne venovať tú energiu každej jednej časti od Modranky po Kopanku, naozaj od družby až po Kamenný mlin. Takže nerad by som hovoril, že ktorú špeciálne časť by sme mali e, napraviť. E, tej práce je strašne veľa v každej mestskej časti a to sa snažíme aj robiť. Ak sa pozeráte na Trnavu ako architekt, ako človek odborne podkutý, ako človek, ktorý tu zároveň aj vedie nejaký odbor, ale, ale ako človek, ktorý sa tou architektúrou dohlbky a podrobne zaoberal, máte určite nejaký svoj architektonický vkus, niečo, čo sa vám páči, nepáči a pozriete sa na výstavu v rámci Trnavy. Je tu budova, ktorá je podľa vás top a naopak budova, bez ktorej by ste si toto mesto vedeli predstaviť? Mm, rozmýšľam, nakoľko mám byť kontroverzný, lebo, lebo samozrejme je to situácia, povedzme, ako most SMP v rámci Bratislavy, ktorý je kontroverzný tým, že zarezal do centra mesta, ale zároveň je to stavba storočia. A takisto my tu máme absolútne unikátnu stavbu kultúrneho domu na Trojičnom námestí, čo opäť je tá kontroverzia, že je to necitlivý zásah do, do stredovekej zástavby, povedzme urbanisticky, alebo svojou expresiou a svojím výrazom. Na druhej strane ako budova samotná, ako kultúrny dom, keby sme ju kdekoľvek, do, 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 dovolím si tvrdiť, že na svete, premiestnili do kontextu, ktorý by bol pre ňu, pre ňu, vhodný, tak je to budova, ktorá je absolútne na, na, vysokej úrovni svojou organizáciou, aj svojou architektúrou, aj svojim vyhotovením a, a mierou detailu. Ale ja milujem aj úplne opačne ten súbor, ten súbor stredovekej zástavby Starej Trnavy, máme jeden ďalší unikát a to je mestské opevnenie, ktoré veríme, že v následujúcej dobe aj túto mm, dobudujeme to opevnenie takým spôsobom, aby ešte sme ho zlepšili. Takže kombinácia mestského opevnenia a stredovekej zástavby je pre mňa opäť taká srdcovka popri úplne opačného typu erovačku. Takže ak sa vás opýtam, čo pre vás robí Trnavu Trnavou, sú to práve tieto historické veci, áno? 100%, ale, ale nie, nie, iba. Je to charakteristické, ale takisto je charakteristické aj, aj Trnavské sídliska. Strašne veľa ľudí Trnavákov jednoducho vyrástlo na tých sídliskách a máme ich, ja už sa som tak hovorím, že máme, e, ich v krvi, majú, majú, majú strašne veľa ľudí, ich má v krvi a je to niečo, čo opäť charakterizuje Trnavu, že, že okrem toho, my tu nemáme upevnené ulice nejakou blokovou zástavbou, ale väčšinou záhradbami sú to tie sídliska a lokality rodinných domov, ako je Kopanka, Tulipán, Vajslova, Dolina, Špígl, Sal, ktoré sú takisto charakteristické niektoré rodinné domy, alebo tá história Špigelsálu je opäť niečo, čo je unikátne, že to máme 3 minúty od centra mesta. Takže to sú také čriepky, ktoré keď sa dajú dokopy, tak nám tvoria úplne fantastickú Trnavu. Čo máte na Trnave rád, ako na atmosfére alebo ako na duchu miesta? Trnava má veľmi dobrú ľudskú mierku. Hustotou zástavby, rozmerom, počtom ľudí, atmosférou. Všetko sú to veci, ktoré sa nevzdialujú tomu človeku. Nemáme tu nejaké zásadné diálnice cez mesto. Všade sa vieme dostať veľmi dobre, či už pešo, na bicykli. Je to, je to naozaj blízke miesta jedno druhému a tým pádom aj ľudia sú bližšie k sebe. Keď všetci to vieme, že keď ideme na hlavnú, keď ideme na trovične, keď ideme, trovičen, keď ideme do, do centra, tak vždy niekoho človek stretne. Vždy to sa nestane asi, že, že tam ide človek, keby tam išiel sám sa pol hodinu prechádzať, že niekoho nepozdraví, lebo je to tak. Takže toto je, na, toto je to vzácne, ktoré Trnava má a treba si to opatrovať. Je aj niečo, čo by ste zmenili, alebo čo z vášho pohľadu nie je úplne optimálne, alebo čo by mohlo fungovať inak, len zatiaľ sa to nestalo? To je veľmi dobrá otázka. Ja to mám na každodennej báze, že sa snažím tisíc vecí takto meniť. Konkrétne, by, aby som menoval jednu vec, zase by som zabudol na ďalších tisíc ďalších ale musíme popracovať na to, aby samozrejme všetko, všetko toto dobre, čo máme, sa zlepšovalo. Mojím cieľom, povedzme, alebo môjim takým snom je, a som rád, že, že sa to deje a, a, a je, to, je to aktívny projekt. Je povedzme predstaničné námestie, prepoj na Kolárovú ulicu alebo ten, ten úzol okolo okresného úradu, ktorý je takým vstupom do nášho mesta. Takisto to súvisí aj s neúplne dokonalou dopravou, tým, že máme len veľmi úzky podjazd na dohnanýho. Takže tento úzol z tohoto juhu okolo stanice smerom na Kolárovú je ešte taký nedopovedaný, kde vidím veľké rezervy, aby sa to polúčtilo, tento priestor. Ehm, samozrejme, tá kvalita, ktorú máme na hlavnej, na trojičnom, boli by sme radi, aby tá pohoda takéhoto nášho mesta sa troška rozšírila. Čiže všetci vieme, že pripravujeme pešiu zónu na Štefaníkovej ulici, ehm, čo ja osobne si myslím, že bude fantastické že budeme môcť od železničnej stanice prejsť cez nádhernú parkovú zónu teraz z rekonštruovaného SMP, prejdeme na hlavnú, na trojičku a, a, budeme vedieť vlastne až do cukrovaru prejsť úplne famoznou prechádzkou na zelený kríčok. Vy no, ste povedali ešte jednu vec, že vy ste hľadali s manželkou vidiecké bývanie, to znamená, že otázka, že rasa sa presťahovať do Trnavy je úplne zabitá? To vôbec nie, to vôbec nie. Ja, ale ja som taký eklektický človek, mám veľa záujmov. E, jeden z tých prvých e, mojich kontaktov s Trnavou bol napríklad baseball. Ja som svojho času, keď som bol ešte, ešte do konca strednej školy, e, aj hrával na hudobný nástroj. A potom zase ďalšie, ďalšie hobby ma chytilo, to boli psy a ja chovám aj psy. A to bol ten dôvod, prečo ja som išiel do rodinného domu, že aby jednoducho nemôžem mať psa v byte, keď nemám jedného. Takže preto my sme išli do rodinného domu. No ja sa musím priznať, že, že teda už som minulý rok na tom začal pracovať, aby aj v Trnave som mal základňu. Poďme úplne na záver bilancovať. Jedna z tých tradičných otázok je, čo vám Trnava dala, čo to bolo vo vašom prípade? Úplne, úplne čo najviac musím oceniť sú tí ľudia. V Trnave na tej pozícii som tam tri roky. Ja som spoznal obrovské, obrovské množstvo šikovných Trnavčanov. Od najmladších, naozaj mladú generáciu, ktorá bude formovať toto mesto za niekoľko rokov, až po neuveriteľne skúsených a, a šikovných dôchodcov, ktorí celý život pracovali pre Trnavu. A mám obrovské šťastie, že sa mi podarilo pri mojej práci ich stretnúť všetky tieto stovky neuveriteľných ľudí. Takže určite, určite ľudí. A chcete ešte aj vy niečo Trnave? Tak ešte neodchádzam z mojej pozície, takže je to moja náplňou práce, aby som to robil. Ďakujem veľmi pekne. Sledovali ste reláciu Mám Trnavu rád s pánom Ondrejom Horvátom. Ak vás naše rozprávanie zaujalo, zapnite si nás aj na budúce. Dovidenia.